Krásny deň, čo vám prinesiem? Nesvietí vám veľmi slniečko? Ja vám pristrem. Áno, idem, idem. Boli ste spokojní s obsluhou? Tých 5 eur vydať vám mám. Prepáčte, vy ste chceli rajčinovú alebo vývar? Nech sa páči, toto není vaša polivočka. Máte nádherné šaty. Má to tu takú úžasnú atmosféru, že? Ja túto prácu milujem. A keby ste vedeli, aké mám benefity, tak by ste tu chceli robiť aj vy. Čo by ste mi tak odporúčili, že by mi chutilo? Vyzerám, že mám vaše chuťové bunky. A máte aj jahodový džús? Vidíte to v jedálnom listku? Ako zamestnanci tu máme tiež takúto skvelú celodennú stravu. Ak som náhodou zďaleka dochádzam, alebo som zmeškala autobus, tak aj ubytovanie zadarmo. Wellnessík, fitko, pred robotou si chodím zacvičiť. Ozaj dobrú chuť. Ten grécky šalát, skvelá voľba. Ten druhý? No ten je ešte lepší, ten som mal včera. Miešané drinky, samozrejme máme najlepšieho barmana. To je krásička pracovať v takomto prostredí. Vlastne by ste si ešte neobjednali? Som ukecaná. Čo to bude?